Je to tu! Rastliny majú konečne svoje pevné miesto a môžeme ich rozmiestniť. Samozrejme pod dôkladným dozorom Martina a následne šup s nimi do pôdy. Nech si to tu užijú. Všimnite si, milí priatelia, pod akým úhlom svieti slnko. Je už takmer nad obzorom a to znamená, že je najvyšší čas, aby sme si predstavili aspoň zopár z rastlín, ktoré tu dnes vysádzame. No a svoj majsterštyk nám teraz predvede sám majster. No okrem iného to znamená to, že vlastne to slnko je tak nízko, že mi svieti do očí. Sadím to nie, že po slepiačky, ale mám na to skúsenosť. Pohmate. Pohmate. Táto koberzoka je vlastne Potentilla Kranzi od roda Gold Rausch. Niečo ako zlatá horúčka, lebo naozaj veľmi intenzívne, bohato, dlho a neúnavne kvitne. Vytvára takéto veľké bochníky, čo znamená, že tento tok tu za chvíľočku bude vytvárať jeden taký súvislý, zarastený part. Naozaj je nenáročná, neúnavná, kvitne od apríla až po august a niekedy aj dlhšie. A okrem iného, okrem teda toho všetko je ešte mrazozdorná, čiže hodí sa u nás do vyšších polôch. Áno, to je možno výborný tip aj pre vás, milí priatelia, ktorí máte záhradky, možno nie na juhu a západe Slovenska, ale vo vyšších polohách, alebo v iných častiach, iných regiónoch. Ja len, Františka, doplním, že táto krásna rastlinka vyrastie do výšky asi 10 cm. Je to nátržník, ale naozaj atypický. No a podobný rast, alebo teda vzrast konečný, teda tých 10 cm, má aj tento nádherný phlox, ktorý kvitne práve v tomto období, kvitne niekedy v apríli a v máji. Je to konkrétne odroda Red Wings, vedecký názov celý je Phlox subulata. Takisto masívne ako táto potentila, alebo teda nátržník sa tu rozrastie po celej tejto ploche veľmi rýchlo. Takisto teda Phlox, ale inú odrodu, Fort Hill, hneď vedľa sme použili, aby to teda mal takéhoto sparring partnera, aby tie odrody hrali, lebo majú trošku iné odtiene, farebné, ale majú úžasný rast, veľmi rýchlo porastú celú plochu. Trocha neskôr budú kvitnúť trvalky, ktoré zasadil a predstaví Jakub, ale budú naozaj majestátne a hlavne majú veľmi krásne kvety. Konkrétne vám predstavím túto krásavicu, Delphinium astolat, ináč aj nazývaná stračonôžka, keďže sa vám tu bude týčiť ako taký pomyselný domček na stračej nôžke až do výšky 1 metra, bude mať krásne ružové kvety a čo je jej taká pridaná hodnota, po reze remontuje, čiže vyháňa nové kvety, kľudne si môžete odstrihnúť, dať do vázy a nemusíte sa báť, že tu nebudete mať nič. Nádhera. Trocha sme ich zasadili tesnejšie k sebe, lebo je to naozaj mohutná trvalka, keď sa rozrastie. Ale o to nám to teraz ide. My, pani, vlastne chceme ušetriť prácu, nepoužívame žiadnu textíliu. Chceme, aby sa to rýchlo zarastlo, aby nemala burina šancu a aby si prosto iba užívala tú krásu a nie tu otročila, lebo naozaj má tej práce aj s pánom Antonom na zarade bez tak dosť. Takže preto aj tie spodne sú také hustejšie. No a úplne na záver by som ešte predstavil túto tavoľu, ktorá vlastne bude najvyšším bodom celej kompozície. Ako povedal pekne a správne, že delfinia, alebo stračné nôžky po slovensky, budú mať ten meter. Toto dokonca literatúra uvádza, táto odroda, že má až meter a pol, krát meter a pol, čo si nemyslím, že v tomto prípade bude až taká výška, ale na ten meter to vyrastie. Na to, že to je tavoľa, je to relatívne málo, pretože tavoľa úplne s prehľadom vyrastie do výšky aj 3 metrov. Ale toto je odroda, ktorá má názov konkrétne Tiny Vine. Čiže je taká malá, spratná, nebude masívna, má nádherné takéto bronzové listy, ktoré sú atraktívne počas celej sezóny. No a keď dokvitnú floxy napríklad, alebo ten nátržník vzadu, čiže niekedy v máji, tak prebere kvitnutie práve táto tavoľa. Kvitne v máji až júni veľmi peknými, jemnými, takými zaujímavými ružovkastými kvetmi.